je to tady pokračování naší scary série. A dneska tady máme 5 strašidelných videí, které vyděsí i odvážný. Jsou tam duchové, paranormální aktivity na kameře a spoustu dalších. Jinak jedem v autobuse, takže to budou náhodný songy. Ještě předtím teda dej like a odběr se zvonečkem. Tak napište potom do komentářů, kolik z 10 to pro tebe bylo strašidelné. Dál to nebo stávat, pohodlně se usaď, vem si něco dobrýho, nasaď si plínky a jdeme na to. Randonautika. Randonautika je populárna aplikácia, ktorá bola vydaná vo februári tohto roka. Je to před 5 lety, jo, jenom ste věděli. Fungovanie spočíva v tom, že vám vygeneruje náhodné súradnice z okolia, v ktorom sa nachádzate a nabadá vás, aby ste vybrané miesto išli preskúmať. To je hustý, to už dávno neexistuje plne tá aplikace. Ešte predtým, než sa tam vyberiete, musíte si premyslieť, čo chcete na danej lokácii objaviť. Jo, to jsem hrál Randonautiku, fakt jo. A mě zajímavé, jestli ta aplikace furt je, tak já to jdu zčeknout, borci za vás, proč? Musíte čekovat. Zatím dejte ten odběr. Furt to tady je, borci. 34 hodnocení, 3,1 hvězdiček. Podle mě funguje nějaký widescreen, nějaká nejnovější hodnocení před 5 lety. Môže to byť niečo nezvyčajné, čo sa oplatí odfotiť, či natočiť na video, alebo nájsť odpovede na otázky, ktoré vás trápia. Aplikácia sa stala kontroverznou potom, čo mnohí jej užívateľia po dosiahnutí vybranej lokácie narazili na šokujúce objavy. V dnešnom videu sa pozrieme na tiktokerku Taylor Vasquez 66, ktorá si chcela randonautiku Takže ne 67. Ne, borci, sorry. Má vyskúšať. Aplikácia jej vygenerovala miesto vzdialené 2,5 kilometra od jej domu. V té době ten trend ještě nebyl totiž. Kdyby to bylo dneska, tak bude 6-7. Svoje podivuhodné zážitky si zaznamenáva aj na video. To jsem zvědavý, borci. This way down a creek. Alright, this one I found so far. Pretty creepy. No jo, no. Go see what that is. Okay, so I just opened up one of the photos, and it's... Dobrý, no, to si tam tak vymyslel, ne? Then we have these random 3. This one's a It's Your Birthday with the snowman. Co, počkej, máme být jako zaplý. Play with me. OK. Máme se zapnout. To je trošku sas, no. Okay, tak se musím zapnout. It's just my imagination. I think I'm just hearing it, but... Jinak za chvíli my teďka jedem autobusem do Kovozla, takže budou trapné úkoly. Taylor nachádza znepokojivé detské kresby a neskôr počuje Co to bylo za zvuk? dievčenský hlas, ktorý ju donúti so strachom utiecť. Keď video pridala na svoj TikTok, jej sledovatelia postrehli, že neznámy hlas v skutočnosti hovorí You hide and I'll find you. Cože? Vedle koho to sedí, O 3 dni neskôr naberá na odvahe a opäť sa vracia na rovnaké miesto, keďže chce zistiť viac. So I just hiked the mile back to the randonauting spot. Brought a flashlight as a weapon this time. As you can see, there's no one around. I'm trying to go quick so I don't waste too much time. Okay, these drawings are creepy. Další malba. I feel like I should just grab them all really quick. If they have messages on them, because then, like, those look like symbols. To jsem něco mluvilo, slyšeli jste to? Teď mě dobře poslouchej. Petardy. Ty si sice nekoupíš, ale můžeš si koupit třeba použitej iPhone nebo jiný Apple příslušenství na jabko. Kolik tam toho je? Já neumím tolik slovensky, to je špatný príklad, tak som V pozadí môžeme opäť počuť hlasy malého dievčaťa, ktoré spočiatku Taylor vôbec neregistruje. Tentokrát sa zdá, že hovoria You're not my family, you're gonna die if you don't go. If they have messages on them, because then, like, those look like symbols. Nakoniec, dievčenský hlas začuje aj Tam si toho nevšimla, jo? Taylor, ktorý ju donúti opäť utiecť preč. Nevracej se tam. To zní hrozně divně, jakože by to bylo někde blízko u ní. Za zmienku stojí ešte tento objav z tejto série, na ktorý ju opäť upozornili jej sledovatelia. Okay, so I don't have a lot of time right now, but I saw this comment and I'm kind of hyperventilating, freaking out. This girl posted that she saw a
child in my video. A jo, vidíš to. Tady je obličej. No one was with me, and tell me if you guys... Tam je burka, kámo. Ještě pane. Jej. Zroxy, děj. Podívej se sem na ten strom, natáčím, vidíš tam něco? Za tu borku. Tam je borka prostě. Za tu borku je další borka. Jako G. That looks like a ghost child because I don't... Jako vypadá to jak duch, no. No. But I didn't know if she photoshopped it or not. So I went to my videos and I screenshotted the exact part that she shows right there. And I see the face too. And so now I'm actually freaking the fuck out. I'm super terrified. I don't know what to do. I didn't see anyone or hear anything. Jako kdyby to byla náhoda, byla by to divná náhoda. Možná by to bylo jako jenom stíny nebo něco takového. Until that voice happened, but it just sounded like an echo. Protože v té době ještě takový AI jako nebylo. So I don't know. I don't know. You guys tell me what you see, but that right there looks like a face to me. A čomu veríte vy? Každopádne. No, akože je to hodne. K videám z tejto aplikácie sa v budúcnosti ešte rozhodne vrátime, keďže je ich o mnoho viac. OK. Opuštený letní tábor. Známy youtuber Josh a jeho kamaráti, ktorí sa zaoberajú urbexom, sa vyberajú do opusteného letného tábora, ktorý sa nachádza v pohorí Catskill v juhovýchodnej časti štátu New York. Vďaka veciam, ktoré na mieste nachádzajú, sa im podarí zistiť, že tábor fungoval v 50. rokoch minulého storočia a bol pre deti z náboženských rodín. Okay. Alright, so most of this is blurred out, but finally this is a permit to operate a children's camp. So it's a children's summer camp, probably a religious summer camp. That's what this is. It's Jako dobrá prozkoumávačka tohle, no. a Christian religious summer camp. Po vstupe do jednej z budov na pozemku ich čaká nezvyčajné prekvapenie. What? Je to normálne vyzdobený. What the hell? This is creepy! Yo! This is a fine! For real. What the heck? Who did that? Either satanic ritual cult people or maybe explorers? Tohle je hodně zvláštní. I don't know, guys. This is freaking creepy. Po nejakom čase sa Josh oddeľuje od skupiny a objavuje zdemolovaný karavan, do ktorého vstupuje. Bez uvedomenia na to, Vypadá, že je vyhořelý, ne? či niečo poriadne znepokojivé. Jeez. Se jako reálně zvědět, co tam bude. Well, there's nothing in here. Ty vole, já nevím, jestli jste to viděli, borci, WTF. The bed in the back. Viděli jste to? Nebo jste to neviděli, borci? Tak počkej, tam bude znova, počkejte se na to, jo? Yeah. Já jsem se lekl, kámo, WTF. Okay. Oh. I've seen enough. Na krátky okamih môžeme zazrieť Dívej. What the hell? Nic, Michal. Myšáku. Vidíš? Bro. ruku, ako sa dotýka strešného okna na karavane. Komentujúci, ktorí si ruku všimli, ju priraďujú k nejakému duchovi dieťaťa, ktoré opustený tábor stále obýva. A čo si myslíte vy? No se tam objevila tak divně ta ruka, že? Môj dom je prekliatý. Corsan pred niekoľkými rokmi pridal sériu videí, v ktorých sa pokúšal získať dôkazy o tom, že jeho dom je prekliatý. Na začiatku tohto videa opisuje, čo sa mu v jeho dome deje. Neskôr sa presúvame do kuchyne, kde sa chcel natočiť počas raňajok a s nádejou, že natočí aj niečo nezvyčajné. Rozhodne však nečakal, že v momente, keď zapne nahrávanie, sa podivné veci okamžite začnú diať. As soon as, like literally as soon as I hit record, this happened. What? Dobrý, no. Herecký výkon, kámo. Fakt herecký výkon. Jak tam teďka došel, no. Dobrý, no. Dobrý, no. Cože? Tak kámo, tak v tu chvíli, bráško, zdrhal bych pryč, už by mě nikdo našel. Ještě bych běžel s hovnem v kalhotech, prosky. Hotovo, kámo.
Podobných videí s pohybujúcimi predmetmi je na internete mnoho, no vo väčšine prípadov však ide o ľahko rozpoznateľný fake. V tomto zázname však vidíme pomerne uveriteľnú reakciu, keď sa stolička druhýkrát nečakane pohne, čo muža značne vyľaká. Tak to bych byl hotový, kamarád. V tu chvíli, bráško, cirka, letí barák, hoří, duchové, mizí. Mason z Austrálie sa pustil do rekonštrukcie starého skladu, ktorý bol postavený niekedy okolo roku 1930. Jeho cieľom bolo prerobiť toto miesto na umelecké štúdio, kde môže dávať kurzy maľovania a rozvíjať svoje kreatívne zručnosti. Mason však tvrdí, že odkedy začal toto miesto prerábať, vidí a počuje veci, ktoré si nedokáže vysvetliť. Jednu noc, keď pracuje do neskorých hodín, opäť zažíva niečo strašidelné a tak si tentokrát všetko nahráva na video. So it's about 2 o'clock in the morning. I've been working in the studio, and the last couple of nights I've been hearing really creepy sounds. I've been hearing footsteps and like seeing things out of the corner of my eye. Now this is a really big old building, and so that's got me a little bit freaked out. But the top of it was just a few minutes ago, I was going to the bathroom and I was standing in the stall. Co se tam stane? And I swear someone grabbed the back of my shoulder while I was standing there, and I freaked out. So if something happens, I want to have it on video. Po opísaní desivého zážitku sa vracia na poschodie, kde sa to všetko odohralo. So this is where it was. Ty záchody sú ale hnusný tam. Ty vole. Zapouknou se ty dveře, ne? Kamo. No. Co se stalo? Mám dobrý život, Jaká rána tam? nejdeme od I think I'm I've had about enough for today. Tesne predtým, než Mason ukončil nahrávanie, natočil niečo, čo si v tom momente ani on sám nevšimol. Počkej, tam bude ešte něco. Po spomalení môžeme vidieť, že na rohu chodby vykukuje akási Ty vole, cože? tvár s svietiacimi očami, ktorá hľadí smerom na kameru. No, příště se budu radši dělat na video. I think I'm done. I think I've had about enough for today. Mason, ktorý je voči týmto veciam skeptický, si napriek tomu nedokáže vysvetliť, ako Neviem, jestli ich tam mohol zůstal. niekto stáť v takej výške nad schodiskom. Ty kokos. Na záver sa pozrieme na niekoľko strašidelných vecí, ktoré som našiel na Reddite v sekcii Ghosts, teda duchovia. Manda To bychom taky mohli, ne? Někdy proletět třeba Reddit s nějakýma duchama a tak, ty kokosborci, no. Bear si chcela natočiť svojho psíka, no v tom ju zaujalo niečo nečakané, čo sa odohrávalo vo vedľajšej miestnosti. Sledujte. What? Na videu môžeme počuť a neskôr aj vidieť, že niekto alebo niečo sa opakovane snaží otvoriť dvere, ktoré smerujú do pivnice. Keď ich však Manda otvorí, nikto sa za nimi nenachádza. Môj kamoš dostal upozornenie od svojej domácej bezpečnostnej kamery. Mansfield, Jako mohl to být vítr, no. To ne, že ne, mohl být. Massachusetts. Toto krátke video zachytáva pohyb akejsi A jo, tady vlevo. záhadnej bytosti, ktorá smeruje do temnoty na ľavej strane. Je škoda, že video nie je dlhšie, no údajne sa táto Co to je? kamera zapne až vtedy, keď zaznamená nejaký pohyb. Táto fotografia bola vytvorená v Kámo, tak to jo, tak to nechceš vyfotit. roku 1976 a ako môžete sami vidieť, okrem ženy s dieťaťom, vidíme na nej desivo vyzerajúcu ženskú postavu v pozadí. Autor príspevku
Markus nedokáže vysvetliť, kto je na fotografii zachytený, no mnohým táto postava pripomína známu mníšku zo série V zajatí démonov. Ako ho na fotke vidíte vy. A to by bolo pre dnešný... Kámo, tak dobré, ty vole, Vinejko. Já bych to zhodnotil solidních jako 7,5 z 10. Myslím si, že najdeme ještě lepší. Děkuju, že studujete tuto sérii, doufám, že vás baví. A nezapomeňte mrknout třeba na můj gamingový channel, Burger Fitmar Gaming, kde